aj malý poteší. Aj malý poteší, vidíš? To je pre teba. Mal si pravdu. Je vaša práca služba? Poď tak nebie. Ináč, ten Vlado strašne chodí nepripravený do roboty. Môžete to robiť aj z domu? Daj mi sekundu. Chápeš to? Je športovec? Je. Nesedí vedľa teba niekto, kto má blízko k hokeju. Dobre, dáš aj meno. Je to niekto z tých chlapcov, ktorí v tom 2002. priniesli zlato na Slovensku. Áno, áno. Ty kokso! Inkognito. Pondelok o 20.40 na Jojke.